sa? Tiež. Pripraviť sa, pozor, štart. Ale babi, ak nemali povedať, áno? Si nemali povedať, áno? Zdravím, čo to bude? Dajte mi 2 poháre toho najtvrdšieho, čo tu máte. Debka, čo? To poznám, chcete sa vyrozprávať? Som študentom psychológie, tu sa len privyrábam. Naozaj to chcete vedieť? Počul som toho už veľa, po pár pohárikoch to pôjde sám. Svatá pravda. No, to viete. Už 10 rokov som správkyňou veterných elektrární a neustále bojujem proti znečisťovaniu prostredia. Ale tí hlúpi ľudia si nedajú povedať. Znečisťujú prostredie čoraz viac a viac. Veď kto už len v dnešnej dobe potrebuje tie neuveriteľne znečisťujúce tepelné elektrárne? Ja a moje turbíny nám dokážem zabezpečiť omnoho viac energie. Čo som to počula? Tomu vy hovoríte problém? Mne, pedosfére majiteľke hospodárskeho družstva? Mne, čo ľudia hádžu všade, kde ich napadne smetie? Si myslíte, aké je jednoduché rozložiť pôjde obyčajný kus papiera? A už ani v tých marketoch si nemôžeme byť ničím istý. Všade tam pozrite sme modifikované potraviny. Čo sú toto za spôsoby? Kde sú tie staré dobré časy, keď sme dojeli ručne? Dnes už dajú kravám prísavky a vôbec nemyslia, ako sa cítia, veď aj oni majú city. Čo si to tu dovolujete? Nevšimli ste si, že som sa tu s týmto barmanom rozprávala ja? Vy si sem len tak vtrhnete ako dáka fúria a skočíte mi do reči. Kde sú vaše spôsoby? A navyše, moje problémy sú omnoho dôležitejšie ako tie vaše. A kto ste vy, pani dôležitá? Kto som ja? Kto som ja? Atmosféra? Veď ja som vzduch, ktorý vidíte. Ja som všetko, čo vás obklopuje. Čo si to o sebe myslíš? Po čom by si chodila, keby som nebola ja? Ha! Vraj, po čom by som chodila? A na čo? Veď ja viem lietať. No jasne, zločina dokonalá. A čo by ste pili bezo mňa, A vy ste preboha kto? Hydrosféra, vy nevzdelanci. A to som si myslela, že mňa pozná snáď každý. Kam ten svet speje? A vôbec, mám také problémy, aké si vy neviete ani len predstaviť. No, to som zvedavá. Môj problém? Takže, za všetkým sú ľudia, pretože oni sú absolútne bezohľadní a nemyslia na budúcnosť. Teraz je možno vody dostatok, ale čo o pár rokov? To im je jedno. Veď ich sa to už týkať nebude. Oceány sú veľké, že? Ale či sú čisté? To ich nezaujíma. Ľudia by sa mali spamätať a začať konať. Moje čističky to už nezvládajú. Stačilo by, keby len odpadávali tam, kam patrí a nie do mojej vody, ktorú si vôbec nezaslúžia. A ropa? To ani nebudem komentovať. A toto je vraj dôležitejšie? To má byť dôležitejšie ako zdravie moje rysule? Tak to teda je. Tak to teda nie. Čo by ste jedli bezo mňa? Veď človek bez jedla vydrží iba 6 týždňov. A čo by ste pili bezo mňa? Veď človek vydrží bez vody iba 6 dní. A čo by ste dýchali, keby som nebola ja? Bez vzduchu človek vydrží iba 6 dní. Hej, prestaňte sa hádať, budete mi zákazníkov. Prečo sa nezhodnete, že sa nezhodnete? Tento milý barman má pravdu. Áno, a ja s tým súhlasím. Tak, ako to vyriešime? Skúsme to vyriešiť diplomaticky. Nie, starodobé peste ma ešte nikdy nesklamali. Stop, dámy, v mojom podniku nebudú nejaké šarlatky. Uvažujme, ako to vyriešime tak, aby bol spokojný každý. To dokáže iba jediná osoba. Zelený hrášok. Presne tak, organizácia zelených hrášok. Mne teda nezostáva nič iné, zaletím preň. Čo to do čerta robíte? Okamžite ma pustíte. Obmedzujete moju osobnú slobodu podľa paragrafu 242 odstavec 12. Teraz nie je čas na reči. Riešime veľmi závažný problém, ktorý sa týka ekológie. A práve preto vás tu potrebujem. A ako viete, čím sa zaoberám? A vôbec, práve som bola na dovolenke. A čo tam bolo ešte dovolenke? My predsa vieme všetko. Stačí, že otočíte vodovodným kohútikom a ja a moja kvapka presne vieme, kto ste a koľko vody ste minuli. A poviem vám, na to, že to zo zeleného hráška je za tento rok vôbec nebolo málo. Čo si to dovolujete? Ja predsa vodou šetrím. Ale vidím, že nemám na výber. Pomôžem vám. Tieto milé dámy mi tu skoro zburali bar. Dúfam, že mi nájdete spoločné riešenie ich problémov. To ste mi naozaj skazili dovolenku len kvôli takejto malichernosti? Takže, ak sa nemýlim, jedná sa o globálny problém. Je tak?
Áno, máte pravdu. Trápi nás čoraz väčšie znečisťovanie a bezohľadní ľudia. S tými ľuďmi vám veľmi nepomôžem. Ale so znečisťovaním by sa dalo niečo robiť. Čo tak založiť hliadku? To je skvelý nápad a okrem dozoru nad ľuďmi môžeme spísať petície. A ľudí trestať pesťami? Nie, na čo peste? Psychických zdeptám. Urobím si s nimi malý výlet ponad Atlantik, kde si môžu naplno vychutnať sviežosť z tej tvojej vody. Tak to teda nie. V žiadnom prípade nechcem tých špinavých ľudí vo svojej vode. Ale, no tak, niečo sa predsa obetovať musí. A čo tak pochovať ich zaživa? Dámy, prečo týchto zvrátených myšlienok? Ten nápad so strážnou hliadkou sa mi vidí. Ale nebudú žiadne fyzické tresty. Ani psychické. Ale... Nie, ja sa vám postaram oficiálnu registráciu tej vašej hliadky, tak si budem klásť podmienky. Vlastne, podmienka je iba jedna. Trestom bude 50 hodín tvrdej práce. Tak by sme mali planetu pomaly očistiť, i keď to bude náročné. Fajn, ale ako nás ľudia rozpoznajú, nemôžeme predsa robiť hľadku bez nejakého poznávacieho znaku. Myslím, že by sme mali mať niečo oblečené. Niečo, na základe čoho by si nás ľudia s nikým nepomýlili. A ja už viem aj čo. Tieto super, ultra, multifunkčné, rentgenové, laserové okuliare. No super, Kvalitná ručná práca. no super, problém vyriešený. Tak ja teda idem. Nie, to predsa musíme osláviť. Muzíka, maestro. Čo? Počul som dobre? Do pom pôjde caky. A ide sa!